Boys, máme tu problém, ja som to ešte nestihol ani dovariť, oni už to dopikovali, ešte Topson bude hrať mid Tinnyho, prosím pekne, no tak to bude asi v celku veľké. Sebastian na Nature's Prophetovi, tým si zahrá Windrangerku na support, čo nevidíme už iného týmu, iba u TNC, viac menej, by the way, hneď som tu naspäť, ja to musím tyve rýchlo dovariť, môžem ešte. Fucking shit. Are you ready? Bow to your liege. You have done a great service, don't it? I estimate the probability of winning the battle. Boys, dáme si zatiaľ takého autopilota, jo? Nechám vám to tu zapnuté takto a to... A túto hru proste nezačnem, ja musím to najprv dovariť, jo, takže hneď potom sa proste dostanem k tomu. Nechám vám to tu zapnúť zatiaľ takto a bude to chvíľku bez komentáru a hneď keď to dovarím, tak sa pripojím proste k tomu. Ono je to síce rozhodujúca game free, boys, ale ako nestíham proste, no. Nestíham, boys. Nechám vám to tam zatiaľ takto a hneď som naspäť, jo, hneď som naspäť, boys. Užívajte sa zatiaľ takto. Už to mám skoro dovarené, akoby, ono to ako bude fakt hneď.
Jak to tu vyzerá, čete, zatiaľ? Jak to vyzerá ta hra? Akurát tam sočka feeduje trošičku akurát. Nebo ja tu mám už to jedlo, inak bajde, vám ho musím ukázať. Ja viem, že ako teraz sú tam tučné hry a Anna vyzerá, že to ešte feedne. Jo, vyzerá, že nielen, že to feedne, ale že to feedne fakt ako brutálne. A vám musím niečo ukázať hneď potom, ako tam bude ten kill, počkajte. Okej, okay. Ja vám musím niečo ukázať, bo ja vám musím ukázať, čo som vytvoril teda, jo. Počkajte, počkajte, boys, ja si to tu ako... Proste actually. To slaninka tam proste pekne opečená, že jo. Chyba mi tam nejaká omáčka, ako nejaká ešte k tomu, proste povedzme, ale to koule s uzeným. Asi to pekne zakriem a ideme sa asi pripojiť do tej hry, vy chcete určite ako toho, že jo. Chcete tam asi komentár môj, že? Chcete asi môj komentár. No môžeme tam teda aj originálny, že jo. Masterchef, ty vole, jak za mladá, ne? Jo, Burenger, jo. Jo. Babica star, si tam taký babica star, ale ja si dám aspoň kúsok boys a hneď potom, a potom budem si komentovať ďalej, jo. Dobrý na to. Smaženú cibulku nemám, ty vole, nemáme, no. What the fuck is happening? A viete čo, ja sa najem potom, ja to mrdám, ja sa najem potom, si to je to čerstvé. Ale, ja sa zakryjem a idem komentovať. Tak jo. Teraz si ako musíte uvedomiť, že sa práve teraz viac menej začína hra, jo? Tak. Dámy a páni, prosím pekne, vidíte, že už začala tá hra, takže sa spolu pekne presunieme do TNC proti OG série. Stihol som medzi pauze pekne aspoň uvariť obídeče, ktorý síce nestínem zožrať, ale who the fuck cares, tým teraz pokračuje na vrchu spolu s Gabim, chcú znova zabiť sočku, tentokrát u OG, nevidíte síce Notale, ale na tejto vrchnej linke to vyzerá byť celku blood fucking bath. Anna tam nemá vôbec úplne jednoduchú linku a myslím, že tam nebude tá linka pokračovať ani lepšie pre neho. Dole solo, teda Sand King zatiaľ teda proti Sebastianovu, niečo z Propetovi, ktorý jednak vyhráva síce jednoznačne ten celý early game, ale aj tak by som povedal, že to je možno stále pre TNC lepší trade, pretože predsa len ten Sand King samotný, ten tam bude scaleovať úplne neskutočne. Sebastian ten už bude mať síce tak chvíľku ten level 6 a bude to môcť využiť rovno s tými piťkovými runami, teoreticky tam pozrite na tým za, na tej viac menej 4 position winde. Proste už teraz proste plní úlohu úplne neskutočného annoying faktoru proti tomu Anomu Morfovi, pretože ten tam nemôže stále byť na tých low HPčkách, pretože tie nuky sú úplne too fucking much. A ešte pozrite na to, jak sa tam s tým môže efektívne tradovať, on má samozrejme ešte aj ten windrun pripravený, pozrite na ten neskutočný damage, čo tam Anna dostáva, ale nakoniec sa otáča do tým za pekný, ale EO Grimstrokeov nuke, Anna nemá ešte ani waveformu, aby sa odtiaľ náhodou dostal, no a sočka sa miesto neho teda nakoniec obetuje, ale aj tak. To už je štvrtý kill pre toho Kerry Svena a to nevyzerá vôbec dobre pre tým OG, nakoniec tam ale prerotoval Sebastian spolu s Jarexom a skúsa byť minimálne aspoň toho Grimstrokea. Nechajú ten kill pekne, disciplinovanie Anovi, ktorý tam nemal úplne ideálny začiatok toho celého laning phase-u, každopádne nám ide tam Thompson. Musí hrať proti tej Armorelli Templar, keď to nie je samozrejme úplne ideálna linka, ale teraz možno bude pokus skúsiť a nejak zabiť, mu ani nezrušili ten refraction, nakoniec sa im to síce podarilo, ale pozrite sa na Armela, ten sa otočil do Thompsona, ten zatiaľ nemá moc čo urobiť. Ten jeden bottle charge, ten ešte udrží pri živote, nakoniec to vybetil celku pekne, Jarex tam príklad ešte z tej vrchnej linky, ale tam je Armel stále ready, stále môže trhať tváre a pozrite sa ešte na pána Kukuho. Ten tu prerotoval ako ďalší 8. kill pre tým TNC momentálne. Zatiaľ to vyzerá, že OG ako nevedia úplne stabilizovať, by som povedal ten laning phase samotný, tam už je v 6. minúte 1k gold lead a hlavne ten tučný sveník nielenže má viac menej fríčko, ale to, že má momentálne myslím, že 4 killy a 2 asisty. Tak to je obrovský momentálny rozdiel teraz, čo tam TNC majú, každopádne ten mid lane. Tam Thompson nebude podľa mňa vôbec rád proti tej Armelovej Templárke, tá už má level 7 proti 5-kovému Thompsonovmu Tynimu, takže ten jeho začiatok, ten na tom Tynim musí byť podľa mňa fakt ako dobrý, pretože inak to fakt ako nejde vôbec jednoducho celá tá hra uhrať. Ten Tynim väčšinou musí byť ahead, aby
aby mohol proste vypínať tie targety, aby tam mohol vždycky nájsť nejakého toho supporta, napríklad tú 4 position Windku a ukázať jej, čo je to burst damage potenciál. Ana sa presunula ale teraz na tú spodnú linku, už sa mu tam nepačilo na vrchu proti tomu Svenovi, ja sa mu ani moc nečudujem, ale Kuku, tu teraz má stále level 7, štvorkovú Sandstormu a oni absolútne ho nemôžu ísť prešerovať do tej štvorkovej Sandstormy. Anas je toho úplne maximálne vedomý, má dokonca už ten ring aspoň urobený, takže nejaký ten sustain tam od neho samozrejme je. A tu prišiel teraz pekný scan, odhalený ako Armela, aspoň ako sa tam farmí ten stečík, čo tam už má pripravený. No a vyzerá to, že Jerex tam bude chcieť možno pomalinky prerotovať, alebo minimálne aspoň zobrať nejaké tie XP nakoniec, ale tam podľa mňa nepríde úplne včas. Obidva steky už budú viac menej úplne celé vyfarmené, no a Jerex tam síce teraz popol nejakú tú agresívnu vartu, ale tá už príde neskoro. Teams tam teraz bude trošičku problémoch, pekná fizúra, ale tá nakoniec ho síce zablokovala, ale nezastunovala ten Čeko, ten netrafil top Soniča, ten by mohol získať kill aspoň na tom four, position 4 z Winde, nakoniec sa im to podarilo, OG získavajú tým pádom 5. kill, Topson musí ale utekať preč, Sebastian tam síce ešte je ready, aby mu pomohol, ale tam je ďalšia trapka ready, ďalší slow, ale vyzerá to, že TNC, ale nemajú úplne reach na to, aby tam mohli získať ďalší kill. Tu náhodou sa pripojil až teraz na túto tretiu hru, tak ja som sa tiež moc ako tomu draftu extrémne nevenoval, pretože ako všetci na tom streame videli, tak som proste varil akurát obedík, ale kto náhodou nevie, tak No-Tailovi má myslím, že nejaké zdravotné problémy, takže hrá za neho práve Sočka, čo je ich OG, myslím, že nejaký môže manažer alebo coach teraz momentálne, alebo ako to tam majú teraz vykombené, každopádne nie sú OG úplne vo full zostave, každopádne tam stále majú Aničku a stále tam majú Sebastiana, k tomu ešte Topsonovho Tinnyho nám ide. To uvidíme, aký to bude mať obrovský impact. Zatiaľ má aspoň level 7, fejsky dokončené, regen ušetrený a prenecháva ten midlane momentálne Jerexovi, ktorý si tam chce samozrejme získať nejaké tie dôležité XP, pretože Jerex našej krovi, ten už vie otočiť nejaké tie hry, to sme tu nevideli len raz, no ale na vrchu teraz Armel vyzerá, že fakt ako followuje viac menej kroky Topsona a vždycky sa ho tam snaží prešerovať ten, ale nechce využiť podľa mňa tú regenrunu aspoň tým, že tam teraz minie viac menej full manu, vyfarmí toho čo najviac a bude si môcť popnúť ten regen instantne hneď potom, teraz sa Topsona už presúva na ten middle samotný. A 30 sekúnd sa nám budú spanovať 10 runy, ale pozrite sa dole na Kukuho, ten tam teraz je vychytaný minimálne aspoň tým prvým fižuráckým pokusom. A nakoniec si Kuku v pohode odporti domov, ja som chcel akurát povedať, teda odporti si k tej šrajne. Nám to sebové účko mu spôsobilo celku veľké vrázky na čele, ale aj tak si Anička dole získa tu týr jedna väžu. A ten Morph suddenly už nemá úplne taký zlý začiatok, ako mal doteraz. Už dokonca dobieha pomaly, ale istotou Svena, ten samozrejme je ešte trošku viac ahead, ale tie killy, tie sú tam úplne jasné, kde by na vrchu, ale sa s tým nemienie absolútne srať, popína rovno silu bohov a pôjde ničiť tú vrchnú týr jednotku, aby tam TNC samozrejme mali takisto dobrý trade-off. Tým pádom budú mať 2k gold lead momentálne na XPčka, je to niečo okolo 3000 pre tým TNC, čo v 10. minúte je celku veľký XP deficit pre tým OG momentálne, hlavne tam je vidieť proste na tom štvorkovom shakerovi, že proste fakt potrebuje tie XP úplne nutne, mu tam bude letieť teraz už určite Touma, takže s tou budeme aspoň minimálne nejakú tú pečku približiť sa aspoň k tomu Echoslamu samotnému a vyzerá to, že Sebastian spolu s Osočkom bude chceť spolu s tým katapultom na mide, ale pušovať tú tier jednotku. Kuku ale mu to bude chceť vrátiť, on má ale iba trojkový Burrow Strike, zatiaľ nemá ešte dokončené ani tie Veily, takže tam Seb proste úplne v pohode, akurát drží distance a žiadne nebezpečie mu momentálne teda nehrozí. Armel, ďalšie z takých, ktoré tu momentálne farmí ten Netward, nie len na tej Templárke, ale aj na tom Svenovi sa úplne skyrocketuje, čím tá hra ide ďalej, tak tamto zatiaľ OG nemajú úplne ako dobiehať ten Morph samozrejme, ale s tým Bloodlustom bude farmiť ho trošku rýchlejšie, ako by farmil bez neho, teraz ho tam momentálne síce na sebe nemá, ale Sočka tam predtým už ten Bloodlust ale udržoval aspoň na tom Aničkovom Morphovi, ten už má aspoň level 9, to je veľmi dôležité na tom Morphovi, aby mu tam nechali teraz ten free time, aby mal tie solo XP z tej linky samotnej, má tam zatiaľ nejakú tú persku, nejaké tie power trady, nejaký ten základ k tomu, aby s tým morfom vôbec niečo mohol skúsiť robiť.
Až dopadne tu medzi tým, už tá kuku dostal samozrejme úplne k celej tej vejle, level 10 na Tommyho Sand Kingovi. Uvidíme, či bude mať taký veľký impact, ako sme videli na Taigovi u týmu Alliance. Teraz ale Sočka prerotoval takisto už levelom 6, už tam má red jeden svoj multicast, ale presúva sa sporu s Jerexom pravdepodobne na ten middle. Takisto aj tá Vindka na support už má skoro level 7, už bude mať za chvíľku dokonca vymaxovaný power shot, ak by chcel, alebo tam môže prísť samozrejme nejaký ten focus fire. Uvidíme, či Teams bude chcieť, ale skôr vymaxovať práve ten power shot, aby tam ten nuke potenciál bol čo najväčší, ako to len pôjde. Každopádne tá hra napriek tomu, ako nám začala veľmi, veľmi akčne, tak sa trošičku ukludnila, aby som povedal. Tam ako teraz nechce ani jeden z týmov úplne urobiť chybu. Musím pripomenúť, že táto série je momentálne 1-1. Jo. My sme sa pripojili až na tretiu hru, pretože predtým som castil Alliance proti VP, čo skončilo 2-0 pre tým Alliance, celku veľkým upsetom. No a tuto síce hrajú OG so Standinom, ale samozrejme, že by sa chceli dostať do toho winner matchu, kde by ich mal čakať potom tým PSG LGD, ktorý by mal byť favorit teda v tej druhej série, ale to nie je ani zďaleka ešte jasné. Nespomínal som u TNC celku dobré kombičko, ktoré tam oni majú s tým Grimstrokeom. Dneska sme už videli toho Grimstroka, ktorý tam nemal úplne zas tak moc synergiu s tými teammateami, ale tuto. Tam príde dvakrát Shackle, tam príde kľudne, myslím, že tam bude fungovať aj dvakrát Focus Fire, ak sa nemýlim. Do toho tam vždycky príde dvakrát kladivo od Gabiho do toho Grimstroka. A nehovoriac o tom, že tam teraz bude Topson na vrchu s tým svojím kameňožrútom v obrovských problémoch. Pekný Shackle tam vymyslel Teams. Topson sa ešte udržuje chvíľku pri živote, aspoň pomocou toho Avalanču. Príde tam dokonca ešte Sep Účko, ktoré tam spôsobilo celku veľké vrázky na čele. Topson to tam chvíľku ešte skúsil džukovať, ale nakoniec mu Armel ukončuje trápenie. Sep teda očividne na tom Nature's Propetovi, no a už Vladimíra dokončeného, aby mali fakt čo najväčší team fight presence OG. Počka tam teraz chcel odhaliť aspoň nejakú tú obsku a pozrite sa na to, ako stojí blízko pri tej observerke samotnej. Tá sentrina táto tesne nevidí a tým pádom tam možno za chvíľku bude trošičku veľké prekvapenie pre Sočku a pre tým OG. Gabi ale nielenže už išiel aj tú midasku túto hru, tam bude ďalší stack urobený, tam by som fakt potreboval teraz štatistiku, koľko kempov už bolo staknutých od TNC, pretože tento triangle, ten už bol staknutý minimálne 20 krát za túto hru celkovú. Je to vidieť na tom celkovom netvorte, kde proste fakt je tam zatiaľ 2K gold lead a na tých creepoch to uvidíte hneď a zaraz. Armelovi chýba, ak sa nemýlim, ešte tých 1400 goldov, aby dofarmil celé ten dezolátor. On sa ešte urobil predtým ten blink, aby mal trošičku lepší pohyb po mape, ale teraz cez túto obsku. Tam momentálne vidia teraz Armela, ktorý očividne teraz tam bez many sa to absolútne nebojí. Za 20 sekúnd sa tam budú splanovať bounty runy, ale ja si myslím, že OG budú chcieť využiť ešte tú vardu. Armela absolútne podľa mňa netuší, že je pod vision. Topson mu skáče na hlavu a potom uvidíme, či budú mať damage dosť na to, aby to dali. Nakoniec tam prišiel ten dvojitý Shackle do toho power shot, ale aj tak to bude stačiť nakoniec pre OG na ten opening kill. Templárka padá, no a EOU musí bežať veľmi rýchlo, pretože aspoň pre tú svoju jednu bounty runu. Topson mu ale ešte takisto skáče na hlavu. Ešte tam nie je Avalanche, ale ten už príde na cooldown a bude ho to vo 20. OG získavajú double kill. A nielen to, získali aj 3 runy k tomu. Takže veľký deal teraz momentálne pre nich, síce stále ako farmí ten Sven, ten sa tam teraz ale rozhodol ísť na ten middle a musím pochváliť Topsona, pretože ten má veľmi, veľmi rýchly bring dagger na to, že hral viac menej proti tej Templárke. A samozrejme tam nejde úplne jednoducho vyhrať ten matchup samotný, tak to je pre neho obrovský problém, ale už s tou díkou tam bude môcť vytvárať nejaké veľké engagementy teraz, ale pozrite na ten Shackle, ten tam je zasa znova na Sočku a myslím, že ani pán Tiny pomocou tej fizury sa odtiaľ nakoniec nedostane, pomocou toho Bloodlustu sa veľmi rýchlo, ale odtiaľ dokázal dostať. No ale TNC sú v petici hrdinov a budú podľa mňa chcieť tu tier 1 väžu momentálne. Prišlo tam ešte to účko a od pána Sebastiana, ale to zatiaľ nezahnalo TNC preč. Sep tam hodí aspoň nejakých tých triantov samozrejme, ktorí im pomôžu zrušiť celú tú refrakciu. Ale pozrite sa na Kukuho, ten už tam našiel seba predu. Tá tier 1 síce ešte nepadá, ale pozrite na Topsona, ten tam skočil do Gabiho. Ten ale otočil nádherným stunom do neho, ale prišiel tam pán Anička a ten jedným adaptive strikeom totálne zrušil celého Gabiho Svena. Ten burst damage tam je neskutočný, tým sa ešte teraz momentálne aspoň zachraňuje nejakým tým pekným šeklom. Fizura tam ale prišla a Topson skáče takisto. Tam myslím, že Teams už nemá momentálne čo spraviť a Anna na jeho Morfovi. Nielenže už má dokončený celý Linken, ale
nakoniec sa im podarilo získať oveľa lepší trade-off, nakoniec už síce stratili sočku, čo je trošičku škoda, ale stále na tých dôležitých hrdinoch na OG strane sú to očividne lepšie trade-offy, hlavne ten Morph proste musí mať jeden vyhraný engage za druhým a ak sa im to podarí, tak ten Morph to vie vyhrať možno úplne celé solo teraz, ale pozrite na Kuku a ten skáče epicentrom úplne solo na chudáka Čerek sa ten absolútne nemohol tušiť, že takéto niečo tam príde. 13. kill pôjde teda pre TNC, žiadny ale ďalší transition z toho, žiadny veľký objektív z toho úplne nebude. Musím povedať, že zatiaľ ako sočka na tom Ogrovi je taký ako chodiaci jednotkový Bloodlust a nič úplne veľké tam zatiaľ úplne nedokázal. On tam ale namaxovaný aspoň ten Fireblast, takže tam samozrejme niekoho môžu teoreticky skúsiť nuknúť ešte do toho celého burstu, ktorý tam má samozrejme ten Tiny a už bude mať dostávanú dokonca aj tú celú Sabru. A teraz sočka môže teoreticky skúsiť aspoň denajnúť tú väžu, to sa mu nakoniec podarilo, skúsia to rozbehnúť ešte do pána Grimstrovka, ten síce nedostal multicast, ale už je tam aj Sepp, už je tam síce ešte spojenie nakoniec, ale tam to bolo len tak ako pre divákov na efekt. Teraz ale pán Gebby už takisto má aspoň ten svoj Echo Saber, takže ten jeho damage output bude trošičku väčší ako bol predtým, takže samozrejme on mal predtým, ale teraz momentálne predtým Blinkom vyzerá, že bude chcieť ešte to celé BKBčko, on už tam má dokonca aj ten Mithril Hammer kúpený, takže tam netreba úplne vôbec podceňovať ten damage output od toho Svena samotného, samozrejme OG, i tam majú ready z toho Jerexovho Earthshakera, hlavne Topsona, ktorý tam teraz našiel momentálne Gebbyho, pekne mu, ale Jerex zastunoval rovno do faceu a do toho príde multicast od sočku, veľmi pekný engagement do týmu. OG, rýchly kill, ktorý bude ešte pokračovať ďalej a naskáče ďalej spolu s týmom OG, ty nechcú absolútne zastavovať a pozrite sa na Thompsona, ten absolútne teraz nezastavuje ani nejaká tá tier 2, že ho nemôže zastaviť, stuník hodený, ďalší multicast a mŕtvy Kuku Ascent King. 3 rýchle killy od OG, neskutočná agresivita, ktorú tam teraz momentálne využili a Thompson ešte bude chcieť možno skákať na tým za niekde do báze. Nakoniec mu stihol zdrhnúť dostatočne ďaleko, nakoniec tam ešte nie je tá creep wave a tam je spomalená práve tou templárkinou vartkou a do toho príde ešte jeden power shot, ale ten jeden jediný creep tam prežil a tým pádom tam OG budú môcť teoreticky pušovať nakoniec, ale tam príde ten glyph, ktorý zdrží teda tým OG z tohoto celého vyhraného fajtu, získali tým pádom aspoň tu tier 1 väčšiu, ale pozrite sa hlavne na toho Anovho Morfa, ten už to bude trhať čím ďalej, tým lepšie. Tomu chýba momentálne ešte nejaké tie 2 litry do toho, aby dostal viac menej celý ten shotgun a potom už to začne byť poriadne tvrdé od Aničky. Tento bude mať rád určite na tvrdo, pretože tam s tým Ethereal Bladeom to budú neskutočne nuke damage, že ten AO Grimstroke tento nemá ako prežiť viac menej, takisto ani Teams, ktorý síce bude mať do farmeny aspoň nejaký ten Spirit Vessel, aby tam mohli kantrovať toho Aničkového Morfa, tak... Ani ten Spirit Vessel mu zas tak moc podľa mňa nepomôže, aby prežil ten celý neskutočný burst. Jerex ale už má Blink Dagger, takisto Echo Slam kukuje tam ako prvý, odhalil si ten smoke, ale už mu skáče Jerex na hlavu. Zastunoval zas a znova z tohoto celého stunlocku sa podľa mňa Kuku absolútne dostať nemôže. Tu vidíte ten potenciál toho týmu OG, jeden stun za druhým, z ktorého sa proste nedostanete. A hlavne ten follow-up damage-ový je neskutočný od týmu OG. Štvorkový Bloodlust hodený pekne na Aničku a tu už vidíte to nasraného Morfa, ktorý tu teraz momentálne klepe na vrátka tej tier 2 veži od TNC na mide, ktorí to očividne defovať nechcú. A mne majú úplne ako, možno si budú čakať ešte na to, má to BKB, ktoré tam bude mať ten Sven. A mu chýba viac menej iba 5 goldov na to, aby dofarmil ten recept. Naformil nakoniec, teda naportil nakoniec na ten top, tam ale bol scoutnutý tou vartkou. A to jedna Varda, tá ho tam videla aj pri tom strome, tam dostal tým pádom tú Vred of Nature, odhalilo to tým pádom. Position aspoň nejakých tých Vard do týmu OG, Kuku sa už spavnuje za jednu sekundu, tým pádom by TNC mohli vymysleť teoreticky nejaký ten engagement tam, ale Armel nemá manu. A to môže byť celku veľký problém, keby mu už by malo ísť každú chvíľku to BKBčko. Po tejto jednej wavke je to tak, po tejto jednej wavke a použitej tej midaske už mu tam príde to BKBčko samotné, nemá tam síce ready Blink Dagger, ale aj tak bude Gebby ready to fight, ready to rule. Na druhej strane takisto ale Thompson, ready, botle už má pripravené, dokonca aj tu Arcane runu, takže tam ten jeho burst bude ešte častejší ako doteraz. A pozrite teraz na ten item choice, čo tam vyťahuje náš pan Toncek, náš pan Thompson.
Hneď Aghanim nakliknutý ako ďalší, takže už tu budeme mať dneska aj nejakú tú smrš stromov, prosím pekne, s nejakými tými veľkými krytmi. To si viem predstaviť, že to bude trošku nechutný damage output. Gabby ale s tým 10-sekundným novým backupečkom si bude musieť dať pozor, nakoniec ho rozbehli aj tak predtým, ako to stihol popnúť dvojkový multicast do toho. Gabby stihol ale zapnúť nakoniec to backupečko, otočili to do Thompsona, ten dostane nakoniec ešte aj šeklík a myslím, že Thompson pôjde do kitek. 296 goldov pôjde pre Gabbyho, ale ten využil to 10-sekundové backup, viac menej iba na to. A Ana očividne fajtiť chce ďalej, ten má samozrejme ešte ten Ethereal Blade a tam ako nechýbalo inak veľa, kdeby mu keby tam nepopol to backup, tak by umrel viac menej a ten burst damage tomu tam už letel v ten moment do toho morfa. Warcry popnutý, ale od toho aspoň z toho Stolen Svena, no a Ana už tu se Sebastianom pracujú na tom, aby zničili toho Roshana samotného, tam samozrejme už je ten Solar Crest, takže ten minus armor, ten im to trošičku urychluje a Ana si už chce zobrať ten svoj AGC, dokonca tam ešte mal nejakú tú zblúdilú Tomu, ktorú si tam teraz zobral, tým pádom bude level 18 na tom Morfovi samotnom. A vyzerá to, že tu Armel bude odhraný práve momentálne, Jerexom už je tam ready, takisto aj Ana, aby mu tam vymazal všetko, čo len môže. Armel má síce tú díku, ale tu ani nemôže použiť. Armel bude mŕtvý 5, no viac menej 50 sekúnd povedzme. 43 sekúnd momentálne, jeho tam chcel teraz možno akurát devardnúť, ale pekný silence, ktorým si získal tak sekundu života, ale tam je Ana ready, aby mu tú sekundu života hneď skrátil. Nakoniec ten kill pôjde pre Thompsona, 16 killov momentálne pre nich, táto hra sa takisto celku rozbehla tými killmi, mne tu stále vonia to žrádlo, ja by som sa rád už najedol, ale Thompson skáče teraz momentálne do báze, ale pozrite sa na to, tým sprežíva celý tento engage, ale už mu tam letí celý shotgun a už to tam bolo. Odaničku, dvojhlavňová brokovnica, once fucking again. Tu bude teraz vypínať jeden target za druhým, už tam je na ňom popnutý aj ten Solar Crest a pozrite sa, ako rýchlo padá tá tier 3 väža. Tam nie je ani glyf pripravený, 25 sekúnd bude mŕtva, ešte tá vindka bez buybacku. Ten parka sa už ale spavnula, aby tam môže teoreticky nabehnúť s tým backupčkom samotným, ale pozrite na Eja vzadu, zase dvojhlavňovka prišla znovu od Aničky. Ten tam nemá s tým Grimstroke s tým čo spraviť, ale teraz sa pozrite na Titan, ktorý tam prišiel kuku vzadu, našiel tam Thompsona spolu s Jerexom, ktorí tam čakali na ten jump, ale tam to aj tak ešte Ana otočí do nich. Armel sa teraz schováva si ho zabiť aspoň toho Thompsona, ale aj tak dostane teraz multicast, no a Ana je ready na to, aby mu ukázal, kto je tu ten pravý damage dealer. Kuku tam našiel, ale aj na tom Sand Kingovi fakt ako celku dobrý engage, nakoniec sa mu nepodarilo zrušiť ten port, ale tam bol Ready Teams, aby on sám ten port zrušil. Shaker sa ide buybackovať, ale naspäť do toho, on nemá síce Echo Slam, ale samozrejme tam bude môcť prísť minimálne aspoň z toho Arcane Rune, teraz je tam momentálne ešte chytený ten Sand King, ktorý dostáva totálny výmaz od Aničky. Beyond Guard, like od toho Morfa, ktorý nemal vôbec dobrý laning phase. Ďalších 3000 goldov na ňom a myslím si, že OG môžu ďalej pušovať. A tak secretly dúfam, že táto hra nebude trvať zase tak dlho, aby som sa mohol nájsť, aby to jedlo ešte bolo trošičku teplé, aby sme sa pripravili na tú ďalšiu sérku, ale pozrite dole, tam bude pravdepodobne tým zvipnutý nakoniec, ale celý tento engage ešte prežil, vyhodil ten Spirit Vessel nakoniec na Anu, ale ten aj tak je ready. Aegis tam na ňom je stále pripravený, ten Spirit Vessel ho ani nezabil, takže tam si myslím, že Ana úplne v pohodičke môže beknúť preč. Jedna strana je tam dole a OG získali teraz podľa mňa objektív, ktorý potrebovali, otvorili si cestu aj obidvom tým šrajnám, no a tým pádom to TNC nebudú mať vôbec jednoduché. Napriek tomu, že majú toho Svena, tak ten proste, ak tam nemal donedávna ten Blink Dagger, tak on tam absolútne nemá kedy skákať, pretože aj keď sa to stane, tak väčšinou tam je lepší follow alebo týmu OG a hlavne OG vždycky začínajú tie fajty, vždycky tam skáče prvý Thompson alebo Jerex a je veľký problém pro tom TNC hľadať ten ideálny engagement, keď už im tam proste niekto umre na to neskutočné shotgun combo. Smoučík popnutý teraz od OG, očividne chcú prešrovať, ale Gabby skáčala na vrchu Sebovi na hlavu, do toho tam príde ešte kuku z jeho follow-upom a takisto Armel, ale stále sa im nepodarilo zabiť toho Sebastianovho Furiona. Už na to ale stačil ten Demis toho powershotu prikladať tu, ale Ana spolu s Thompsonom, aby to hneď vrátili tej windke, táto ešte chvíľku síce prežívala, ešte tam aj o ich spojil obi dvoch, zatiaľ tam nie je úplne follow-up na to, ale pozrite na Thompsona, ten tam umiera úplne neskutočne, Gabby ešte stále má to backupečko popnuté, do toho príde ešte kuku a Demis a nakoniec TNC získajú 3 killy za sebou a Ana možno bude následovať, je tam síce Jerex ready, ten ale nemá ešte stále Echo Slam, potrebuje na ňo 3 sekundy času, Ana pomaly, ale isto umiera, Jerex to bude musieť zachrániť nejakým neskutočným Echo Slamom, do toho príde ešte Ogre Buyback, ale Ana nakoniec stratí Aegis. Jerex má na sebe ten Spirit Vessel, takže nemôže skákať, bude mať Fizuru aspoň ready, aby možno Aničke získala aspoň trošku času, do toho tam ale už je ten Shackle do toho Silencu a Ana padá. TNC, môžu získať to...
teoreticky môžu zabiť ešte aj toho ogra, ktorý je po buybacku, nakoniec sa rozhodli, že pôjdu zabiť práve Topsona, to je oveľa viac value, bo target a teraz jeden kill za druhým, ktorý tu získavajú TNC, otáčajú celé momentum tejto hry, ale bohužiaľ OG sa nechávajú teraz vyberať ako hrušky, prosím, pekne padajúce zo stromu. Tam nie je momentálne pre nich úplne jasný ten gameplay, oni sa snažili akorát utiec z toho celého engagementu, ale moc sa im to nepodarilo. Napriek tomu, že tam pušli tie midové raxy predtým, tak teraz tento fight, ten jednoznačne išiel pre TNC a celé to momentum sa tým pánom swinglo. Tam dieback na Topsonovi znamená proste hrozne moc času a hrozne moc priestoru aj v tých ďalších fightoch, ktoré tam budú môcť samozrejme TNC využívať. Takisto Seb ten dostával nedávno ešte aj tú halberdu, takže tam ako tá halberda určite Gabi mu trošku ako, no trošku tam sere. Jerex teraz ale tam čaká, že by tam skočil, možno keby mu na hlavu, vidí tam dokonca ešte Kuku hneď pri ňom, ale tam to není úplne dobré teritorium na toto tam na save vyhadzovať. Vyzerá to, že TNC si tu pôjdu dať smoke a skúsia pekne vo 5 mene, ruka v ruke, skúsiť niekoho vybrať. Keby sa presúha hneď ako prvý, chce tu byť ten, ktorý tam začne celý ten fight Seb, ale so vrchu už odportí preč a myslím, že toto OG prečítali úplne krásne celý tento movement. Bol viac menej úplne zbytočný, žiadne bounty runy sa ešte spawnovať nebudú, až za 2 minúty budeme mať tie 30-kové. Skóre každopádne 21-22, zatiaľ pre tým OG, ktorí majú niečo menej ako 1k lead na goldy, ale to je veľmi, veľmi close, 28 minúte viac menej nemôžeme počítať ani s tým, že jeden z týmov by mal nejaký advantage. XPčka, sú ale 5000 na strane TNC a hlavne tam tie buyback timery. To je tá hlavná výhoda, čo teraz je to najdôležitejšie. Tam nie je buyback ani na Morphovi, keby sa im ho podarilo vybrať, pretože ten si kúpil ešte teraz samozrejme ten Ultimate Orb. Ale hlavne tam nie je buyback ani na Tinim a ani na tom Ogrovi samotnom. A na druhej strane samozrejme tam tiež chýbajú nejaké tie buybacky, ale uvidíme, ktorý tým využije lepšie ten timer, ktorý tam teraz potrebujú využiť. Stromky už tam na vrchu kráčajú od Sebastiana, aby to tam pekne odhalili. Vidia tam zatiaľ akurát Teamza a ten si v pohodičke odkráča akurát preč. Dole vyzerajú OG, že by chceli ešte možno po tej tier 2 skúšať niečo ďalšie. Tam nakoniec je stále akurát tá šrajna, tu si tam môžu zobrať za free, tam ako s tým Bloodlustom tam nie je úplne o čom. Ten Morph, ten si tam môže robiť čo chce. Tam vždycky ak sa premení ešte a hodí si tam ten 300% bonus damage na ten jeden hit. No, jeden hit dá za 1000, Anička, to je pohode. Hlavne tam majú tú fizuru navyše, to je tá obrovská výhoda, čo tam teraz momentálne Ana má. On hlavne si zobral samozrejme tých 20 sekúnd morph duration, k tomu ešte morph target ally, za tým pádom sa stále budú môcť využívať tú double fizuru, ktorá ako sa veľmi, ale veľmi ťažko kantruje. TNC ale majú teraz popnutý minimálne invis na Kuku. Takže sa presunúť smerom k tomu Grošanovi, tam samozrejme bude končiť random respawn za 30 sekúnd, ale Gabi je tam momentálne vyťahnutý ako prvý, ten Triento tam ide akurát sa spawnúť, no a od tie 30-kové runy sa nakoniec ani bojovať nebude. Vrchné dve si zobrali TNC, spodné dve zobral pekne Topson, ten sa medzi tým po tom buybacku ako viac menej sám seba skriplil, hlavne ako s tým, čo sa týka toho a toho item progressionu, pretože ten už tam ten Agani má nakliknutých viac menej asi tak 10 minút a zatiaľ mu chýba ešte stále nejakých tých 1200 goldov. Spolu s tým Aganimom už tam samozrejme vznikne nejaký ten potenciál na ďalší boost AOE damage, ktorý by tam OG mohli dať. No ale teraz vyzerá, že TNC by chceli možno byť agresívni, tam to teraz sočka podľa mňa celé, ale ide bejtiť s tým Ogrom, tam predsa len jeden najlepší target, ktorý tam môže nabehnúť ako prvý, on sám o sebe má 1900 HPčiek. A ak ho tam budú chcieť TNC vypnúť, tak budú musieť na ňom minúť celku dosť damage'u, čo samozrejme za toho Ogra sa úplne zase tak nevypláca. Keby mu už tam svieti, ale veľký crit. S tým Dadelusom tam, ak príde crit ten správny čas, tak s tým účkom tam dokáže vymazať kľudne celý ten massfight do týmu OG. Ale teraz momentálne sa tu zlukujú, majú ready a znova Aničkovho morfa, ktorý už si tam nič iné podľa mňa ako toho
Shaker ani nezobere teraz, ale Gabi rozbíja prvého na tu sočku, tak zkusí Armel ho vypnúť, jeden kritík stačil na to, aby sa chudák sočka rozpadol, ten nemá buyback, tým pádom OG budú musieť fightiť 4v5. Jenci nenechali, sa nenechali úplne nabejtiť, neminuli ani jedno z tých dvoch BKBčiek, ktoré tam teoreticky mohli použiť. To rýchly pick-off ich tým pádom. Viac menej im to možno zabezpečí toho Rošana samotného, ten sa bude spawnovať ale až za 50 sekúnd, to je presne čas, keď sa bude spawnovať, takisto aj sočka, takže OG budú ready, všetci piati, keď ten Rošan bude respawnutý, ale teraz sa pozrite na TNC, už tu prikáda smoke, tu by mohli nájsť Topstona, ktorý síce dostával akurát ten Aghanim, ale už je tu nájdený hneď prvý chudák Shaker, ten bude vypnutý úplne instantne od týmu TNC, ešte Gabi môže pokračovať ďalej, ten Silence je tam popnutý na mŕtvoly, ten nemá absolútne buyback, si stihol tam ešte tie terály, ale pomocou, ktorý sa aj tak nezachráni, TN fucking C suddenly jedným jediným fightom podľa mňa vyhrali celú hru, alebo minimálne aspoň priebeh tejto hry. Topson tu už skúsi hodiť ešte nejakú tú smrš stromov, ale tá bude znamenať veľké nulové hovno. Sepp skúsi ešte zabiť EA, ale tento engagement do TNC a tento smoke, ten sa im vyplatil viac než dosť, prosím pekne. 50 sekúnd mŕtvý morf, 40 sekúnd ešte mŕtvý Jerex, ktorý sa zice môže buybackovať, takisto sa môže buybackovať aj ten Furion, ale to momentum, to sa teraz swingne úplne neskutočne smerom na TNC stranu, nielenže pušnú tú tier 2 väžu, ale budú mať pravdepodobne aj toho Roshana úplne za free. Už sa tam všetci presúvajú hneď po tier 2 väži, to je jasný gameplan. S tým Aegisom a s tým Cheezom tam už pre OG v tom fajte nebude úplne zas tak moc ciest, ako to celé môžu zrušiť. Pretože aj keď tam príde ten ich neskutočný burst damage na single target, tak ten môže byť vykantrovaný jednak tým Cheezom a jednak nejakým tým Aegisom na tých dôležitých targetoch, kde by tam má samozrejme ešte stále slot miesto tej Midasky na to, aby tam urobil kľudne miesto na ten Aegis. Myslím si, že Armel, a nakoniec si Armel zoberie Aegis a Gabby a možno bude chcieť ten Cheez. Armel nakoniec zobral obidvoje, aby mu to tam nikto možno neukradol, uvidíme, či si zvolia to ešte nejak zvoliť. Gabby podľa mňa potrebuje možno miesto toho Hand of Midas slot na celý ten Kiras, pretože on sám o sebe už má viac menej Kiras aj recept a vyzerá to, že pôjde predať tú Midasku. Nakoniec ju nepredáva tú Midasku, nakoniec si to tam ešte nechá, ešte bude chceť minimálne použiť a bude mať každú chvíľku Kiras. Každopádne OG, teraz budú musieť bojovať proti Aegisu, proti Cheezu. Oboje je momentálne teraz na Armelovi, ale ten má ešte ďalších 5000 goldov. A nakliknutý práve Hexy, ktorý by mohol byť veľmi, veľmi dôležitý disable, hlavne na toho Anovho morfa. Ktorého ste videli, práve v tom minulom engagemente, tam stačilo hodiť jeden silence. Hneď potom, ako proste hodil tú mantu a ten morf s ním nemá čo spraviť. Tam ako bez BKBčka, bohužiaľ Ana, tam nemá s tým čo momentálne spraviť. A sám som zvedavý, čo z tohto bude chcieť ešte Ana vyťahnuť. Ó, teraz sa pozrite ale na ten vrch. OK. Teraz ale tu máme chyteného chudáka sočku, TNC zase našli ten opening zadu, tam síce Topson hádže nejaký ten stromček, ale sočkovi už nepomôže. Predu je tam ešte Anička, ten sa snažil možno pomôcť svojemu supportovi, ale nakoniec tam Kuku ešte môže za chvíľku pokračovať ďalej, Blink bude ready za 2 sekundy, takisto Burrow Strike je pripravený, tým sa ide ako prvý, je síce zahodený veľmi ďaleko, ale stále má ten Windrun, takže ho nikto z OG zatiaľ nezabil, no ale už to tu prišlo. Teraz ale tu máme Gabio, ktorý to chce vysvetliť očividne Anovi, už tam má popnuté úplne všetko, ale snaží sa odtiaľ utiecť čo najrychlejšie, pretože tam prišiel ešte aj buyback. Armel trošičku backol preč, BKBčka tam boli popnuté. A myslím, že Gabby nechce z nejakého dôvodu fightiť, pozrite sa ale na ten jumpy, ktorý tam hodil Topsona na toho Jerex. Echo Slam a to Sebastian tam trhá jeden target za druhým, nakoniec tam padá ten Sven, ten nemal ani jeden ten defenzívny tool, Armelovi už padol Aegis a myslím, že OG našli presne to, čo potrebovali. Templárka im síce odportí domov, ale oni zabili hlavne toho Gabbyho Svena, ktorý nemal už ďal ani ten Aegis, ani ten Cheese. Bol možno trošku moc greedy, že tam nechal tú Midasku miesto toho a nemal tam jeden z tých defenzívnych toolov na to, aby TNC mohli tvrdsky fightiť. Trošku mi prišlo ale divné, že tam proste popli všetky BKBčka TNC a zrazu sa rozhodli utekať po tom, čo sa viac menej buybackol iba ten Ogre samotný a bol to každopádne dosť questionable call. Minimálne ale OG sa tým pádom, aspoň tým momentom udržujú ešte v tejto hre. Oni zase stále vyhrávajú o ten jeden celý mid pušnutý. Tier 2 veža pušnutá takisto a myslím, že teraz je tam jasný plán od OG ísť
forsnúť ten buyback od toho Svena. Ten bude ešte 40 sekúnd mŕtvy. Tam je pripravený a na, už má dokonca tam premenu na toho Tinyho samotného, takže tam to je celku problém. Už má dokonca Agani aj sám o sebe, by the way. 35% cooldown reduction, 50% mana cost reduction a 600 cast range. To momentálne má Ana, viete si predstaviť, čo to je momentálne za cast range celkový. Tam je to obrovský problém, tier 3 veža už padá, ale vyzerá to, že zatiaľ tam budú ešte stále TNC čakať epicentre, je tam momentálne castený na Sebastiana, veľmi pekne tam je chytený práve Topson vzadu. Ana má veľmi málo APček a TNC sa nakoniec podarilo zabiť Anu vpredu. Seb odportí síce domov v BKBčku, ale zas a znova TNC. Našli ten najdôležitejší kill, ktorý tam musel prísť a nestálo ich to ani Svenov buyback. Stratili tam akurát tier 3 vežu, dokonca aj ten Rak samotný to prežil. No a táto game fucking free začína byť čím viac tým close. Ja sa začínam byť čím viac tým hladnejší, ale tak, čo mám robiť s vami? Ste ma presvedčili, že to musím odcastiť kvôli vám. No teraz ale pozrite na Gabio, ten má double damage, rovno popuje silu bohov. On má momentálne 850 damage ako s tým double damage, on tam príde jeden crit a bude to obrovský problém pre tým OG. A pozrite sa na Anu, ten nemá 30 sekúnd buyback, je mu chyba 5 kill na buyback, to je obrovský problém pre nich. TNC by mohli konečne získať aspoň tú jednu stranu, Sebastian tam už ide, veľmi defenzívne dostáva, ale rýchly stun od Kuku, uvidíme či tam bude nejaký ten follow-up, nakoniec tam príde Zizar na toho Svena, ten ešte stále má BKBčko teoreticky popnuté, Sebastian ale tak isto už chce a pozrite na tú smrť stromov, tá tam Gabby mu spôsobila nielen vrásky na čele, ale aj vrásky na jeho prdelke, prosím pekne, nakoniec, ale bude musieť Gabi teda odísť, pretože tá jeho prdel začínala byť vo veľkých, veľkých problémoch. Tam musím povedať, že ten Topsonov Aghanim sa viac než zaplatil zatiaľ túto hru, fakt ako tam minimálne ten high ground defense proste bez toho 3 volejú by bol obrovský problém. On ešte nemá ani žiadne veľké kryty, ani nič podobné, ale že tu vidíte, ako vymazáva minimálne tie wavky a všetko podobné, a keď tam prídu nejaké veľké kryty na ňom časom, tak tam suddenly, ako zrazu vám tam priletia 4 stromy do hlavy a mne, tak celý Sven sa rozpadne, proste bejkábo, nebejkábo. Vyzerá to, že bude chcela dokončiť radšej Kira najprv, nech tam boostne takisto aj Anu trošku a celý ten tým. Ale trošku mi príde, že Ana je ako greedy v tom, že si tam zobral síce ten Aghanim, ale ten mu tam bere jeden slot a on nemá tým pádom BKBčko stále, má tam stále nejakú tú vantku. Ste v 40. minúte, kde by potrebovalo podľa mňa úplne nutne to 10 sekundové BKBo. Tam ale teraz už s tým Aghanimom sa vždycky môže premeniť ešte na toho Shakera. A hlavne získava ten jeho Aghanim bonus, to je ten veľký boost, ktorý tam teraz momentálne má, že sa Ana môže pohybovať po tej mape ešte rýchlejšie ako normálne, teraz ešte tam dostane ten štvorkový Bloodlust. No a na vrchu máme vybraného Sebastiana, ten bol, ak sa nemýlim, síce ešte s buybackom, no ale TNC minimálne budú chcieť ísť podľa mňa forsnúť ten buyback samotný. Raz si zoberú po ceste ešte tú šrajnu, tam kde by mu ale už skončí to účko, takže tam asi nebudú chcieť ísť úplne high ground. No ale minimálne si zabezpečili aspoň tie vrchné dve bounty runy. 4K gold lead, ktorý tam teraz svieti momentálne pre TNC. V 40. minúte nie je skoro žiadny gold rozdiel. XPčka sú už trošku iná story. 15 000 XPčok pomaly pre tým TNC. No a win probability graf je na 53%. Pre tým OG, teraz ale sa pozrite na mid, Gabi musel popnúť to BKBčko, pretože videl celý tým OG, ale pozrite sa na Anu, ten absolútne nechce zastavovať, tá fizura tam prišla úplne v najideálnejšom čase, ale tam je Kuku ready, aby tam možno Anovi trošku zhatil plány. Ďalší jump od toho jeho Morflinga, Silence už je tam na ňoho, dokonca aj s tým šeklom. Jerex ešte stále čaká, aby tam využil toho echo úplne na ten najväčší potenciál, ale Ana, ten chce ísť fightiť ďalej pomocou toho Spirit Vesslu, ale sa mu podarilo viac menej stratiť už 3 štvrte životov. Ale stále môže pokračovať ešte ďalej, síce mu tam skončí teraz momentálne ten Shaker, ale on má znova cooldown na ďalší morf. Topson tam teraz čaká s Jerexom, že by tam mohlo skúsili vybrať nejaký ten target, ktorý si musel backovať, ale nakoniec to stihli celé TNC backnúť. Tu máme double fizuru peknú a jednotku krásnu nakreslenú pre vás všetkých.
A na túto hru už bude mať každú chvíľku aspoň goldy, aby tam dostal viac menej aspoň to skady celé, no teda goldy, a jemu chýba ešte veľmi veľa, jemu chýba ešte nejakých tých 2000, aby to dostával celé, lenže on bude potrebovať ten buyback, momentálne na neho má goldy a bude si to musieť podľa mňa nechať. Jenci čakajú teraz bázy, možno tam príde nejaký ten smoke. Armel ešte nemá 25, to je celku veľký power spike ešte na tej templárke samotnej, keď tam príde ten 1,5 sekundový melt hit bash. Tak to vie prekvapiť toho morfa samotného teraz, ale bude viesť tú celú cestu Armel spolu s Gabim. Kiraz dostavaný, Gabi má ešte aj buyback, keby ho náhodou potrebovali, a tu by mohol teraz Ana byť prvý. Nakoniec tam vidia, odkiaľ tam leteli tie stromčeky, takže vedia, kde sa približne OG nachádzajú. Toto by mal byť možno rozhodujúci tým, nakoniec tam Ana nabehol, Linkena už je popnutá, ale tam príde rovno aj Hexy. Garmel sa snaží momentálne teraz zabiť toho morfa, ten ale môže odskočiť preč a obidve BKBčka už sú tam dole. Teraz nakoniec ešte keby to BKBčko má pekná forska, ktorá ho zachránila viac menej pred tým Jerexovým ekoslemom, ale stále tam Ana bude ešte pokračovať ďalej, aby prešoval Armela. Ten si myslel, že tam v melde sa schová, ale tam je Vision ready. Dva killy pred tým OG. Zabili si toho Shakera, ale oveľa dôležitejšie killy tam prišli zo strany OG a myslím, že Teams bude ešte následovať tam s tou Windkou, nemá absolútne nádej. Veľmi pekne zase nabejtené celé od Aničky. Tam to bol obrovský problém pre nich, tam myslím, že budú musieť nutne prísť tie buybacky minimálne na tej templárke vrchnej raxy. Ale už určite padnú, príde tam síce ten glyf, Gabi má ready, síce to svoje účko aj blink, ale teraz tam musel prísť kuku, aby to trošičku zdržal, príde tam a som silence na to Topsonovho Tiny, ale teraz som si chvíľku nebol istý, či to bol Ana alebo Topson, ale teraz je tam otočka do chudáka kuku a ten padne veľkou rýchlosťou, Gabi ani nepopína, dokonca to účko tam skúsil to bursnúť bez toho, ale Armel po tom buybacku sa tam teraz snaží niečo skúsiť hrať, buyback tam samozrejme prišiel aj od Kuku, od TNC sa to snažia ešte celé udržať, ale nakoniec tu Gabi čaká na ten najideálnejší engagement, ešte nemá 10 sekúnd BKBčko, to by ho mohlo stať život, zatiaľ dostal minimálny disarm, nemôže absolútne s tým Svenom hitovať, ale už bude mať blink ready, bude môcť ešte teoreticky pokračovať, ale zastunovaný je tam momentálne Thompson, ktorý by sa z toho nemal dostať, mŕtvy je takisto aj Ogre, a nakoniec TNC sa ešte udržujú tejto hre, pekným double killom od Armela, stalo to si mal síce samozrejme buyback, ale dostal z toho level 25. Oznamená ďalších 1,5 sekundy meld hit bešík z každého meldu, ktorý tam príde. Alebo si to vrecky mohol dať ten 4 refrakcie, ale myslím, že to bolo úplne jednoznačný choice. Do toho už je tam ten Roshan spavnutý, ktorý má dokonca aj refresher shard, dámy a páni. Tým pádom tam Gabi môže konečne mať dvakrát BK bo teoreticky, alebo Armel. Tam môže mať dvakrát Hexu, dvakrát BK bo dvakrát Orchidu. No a myslím, že OG s tým Rush attemptom momentálne nemajú čo spraviť. Ana tam síce je pripravený na tom jeho Shakerovi, ale tam už to bude bohužiaľ neskoro. A pozrite na ten stuník, ten tam vychytal Shakera, do toho plíde ešte ďalší Shackle Shot a tam bude Jerex dead. On má síce samozrejme buyback, ale aj tak, táto hra ešte stále zostáva veľmi, veľmi open. Varaxy pušnutého týmu OG síce. TNC síce nemajú ešte pušnuté nič, ale teraz tam kráčajú smerom k bázi a sú viac než pripravení. Gabi očividne má pripravený ten svoj refresher shard, on bude najprv chcieť použiť to svoje BK alebo účko a potom tam bude mať teoreticky druhé kolo ready. Kuku, ale už tam nabieha na ten vrch, je tam samozrejme Sentrinka pripravená odsočku, ten zatiaľ má akurát ten Ghost Captor samotný, no ale Gabi. Ten zatiaľ to účko ešte šetrí, Glyph je tam popnutý, za 14 sekúnd sa bude spawnovať ešte Jerex, ten má síce ešte buyback, ale Topson, ten bude za 4 sekundy ready. BKBčko na Gabim, teraz tie sprouty ho tam trošičku zdržali, vyzerá to, že bude chceť Gabi utekať teraz momentálne preč. Nenechajú sa tam úplne odchytiť a radšej Armel bude fortiť v tom BKBčku, nechcú nič nechať náhode TNC, disciplinovane ho radšej všetci vybekujú preč, úplne na istotu, pretože predsa len už je tam 5 man squad. Týmu OG. Morphling, ten fakt ako Ana, ten si tu užíva podľa mňa tú hru ako jednoznačne. Tam keď sa pozrieme na tie creepy samotné, tak tam je 517 creepov od Sebastiana ako prvého momentálne. Hneď za ním je tam 460 creepov, ktoré tam má ten Sven. No a je síce trošku pozadu, ale myslím, že mu ako vyhovuje tu skákať po mape. Waveforma za skokom. Na 25-ke si zobral ešte samozrejme ten multishot na Adaptive Strike. To je proste samozrejme obrovský ďalší edition do toho celkového teamfightu. Si tam nemajú toho Grimstroka, s ktorým to je úplne mega silné kombo. Ale aj tak im to zatiaľ stačí.
OG majú zatiaľ 3 K goldly, teda skóre 33-28, 46. minúte v tejto Game 3 Decider, ktorá začala mojim varením. A uvidíme, koho to bude koniec, aspoň tej nádeji sa dostať do toho winner meču, kde už teda čaká tým Alliance. Vlastne tam, tam čaká NIP, prepáčte, ja som si pomýlil skupinu akurát. Tam myslím, že NIP vyhralo nad PSGL GD 2-1, takže NIP bude hrať ten winning match, čo je celku upset takisto. Takže dneska všetky týmy, ktoré viac menej sú favoriti, tak zatiaľ sklamali dole, ale teraz by sa nám tu mohlo schylovať možno k tomu rozhodujúcemu teamfightu. Armel nepotrebuje očividne tú botu. A neviem prečo vôbec tam Ana nosí ešte stále tú tretku, tam ju absolútne nepotrebuje, už tam má aspoň to skáďo dostáva, na cíte tam ešte stále nemá to BKBčko, ale on tam naklikne rovno ten Butterfly, on nepotrebuje vôbec žiadne 10 sekundové BKBčka, Ana, to je hráč plného potenciálu, prosím pekne. Cep, ten už tiež nemá čo stavať viac menej, ako ten už má tiež postavený úplne všetkých 6 slotov, ďalších 4000 goldov a myslím si, že táto hra, tá ešte bude záležať dosť na tých buybackoch, ktoré tam za chvíľku budú ready viac menej na všetkých targetov. Teraz tam momentálne samozrejme nie sú 4 buybacky od týmu TNC, takže OG sú na momentálne fakt ako na koni, by som povedal. Tam ale je problém, že sa nemôžu dostať do tej báze, teraz to vyzerá, že už by sa konečne mohli dostať na range tej báze samotnej, oni vedia, že tam tie buybacky ešte nie sú ready. Ale teraz sa pozrite, prvý tam skáču práve TNC, oni sú tam všetci, ale v trojici hrdinou podarilo sa im zabiť Anu. Veľmi rýchly burst damage, ktorý TNC teraz momentálne využili a to od Anu nebolo možno úplne rozumné. Sočka sa tam skúsi ešte chvíľku udržať pri živote, ale zas a znova by the way. Najrýchlejší Kukuho engage, aký tam mohol prísť a teraz ešte možno bude Topson v problémoch. Ten tam konečne síce dofarmil aspoň ten level 25, ale tam ešte ho skúsi nájsť možno aj Kuku. Tam Topson uteká, má ešte faceku ready, ale nakoniec dostane tie euly. Tým pádom sa odtiaľ nemá ako dostať, Jerex má ready Echo Slam a možno tam bude musieť skákať, aby Topsona zachránil. Sebastian tam prišiel, takisto tá forska nakoniec nestačila, aby ho odobrila ten high ground, ale Kuku ten vzadu našiel Jerexa, ten tam nemôže tým pádom skákať, ten môže skákať za 3 sekundy, ale medzi tým už Topson padá, Gabby popuje BKB a tým pádom bude mŕtvy Tiny, Sepp stihol odportiť veľmi, veľmi tesne. O, môže byť ešte veľmi rád, no ale suddenly, tam ako som povedal, že OG sú na koni, tak TNC získali obrovský teamfight, 3 veľké killy a vyzerá to, že budú chceť forsovať aj nejaké tie buybacky. Aegis už skončil Armelovi, takže tam už bude finally tá tretka. Gabby, ten má momentálne 6000 goldov, ale bude chceť samozrejme na buyback, neviem čo tam úplne ešte chce postaviť momentálne miesto tej faceky, by mu tam niečo mohlo samozrejme prísť ešte. Vyzerá to, že to bude práve Linkena, ale ešte tam 20 sekúnd budú musieť užiť teraz momentálne čakať na Anu. Sepp tam ale ide backovať, dokonca Topson buybackuje, takisto Armel musel popnúť to BKBčko, inak by tam pravdepodobne bol vypnutý. Pekný šekl tam teraz prišiel na seba, teraz ale pozrite na tú fizuru, tá tam bola celý čas pripravená na AOOOA, ktorý padá. 108 sekúnd bude mŕtvý ten Grimstroke. On má buyback za 50 sekúnd, takže ako on síce je mŕtvy 103, ale môže si skrátiť ten timer viac menej na polovicu. Takže tam potom už bude mať ready ten cooldown. Medzi tým tým zase stihol devardnúť 300 goldov by the way za tú jednu devardnutú vardku. To sa vyplatí, Horste, to sa vyplatí. Ako musím povedať, že ten Sebastianov Nature's Prophet je ako trošku tenký, ako tam je 50, alebo 45 armor. A to ešte ako tam nemá samozrejme toho Topsona vedľa seba. S tým celým Kirasom, ale dole vyzerá, že OG budú chceť fajtiť, keďže tam nie je ten Grimstroke, ten bude mať za 10 sekúnd buyback. To by mohlo trošičku možno prekvapiť tým OG, ale uvidíme, kto bude mať ten lepší momentálne začiatok celého tohoto fajtu. Zatiaľ ani jeden z týmov nechce spraviť úplne chybu, prišiel tam pekný šekl na Sebastiana, ten je ale hrozne moc tenký, Grimstroke sa nakoniec buybackuje naspäť, pozrite na tie hexy, dokonca na tú Orchidu, ktorá tam prišla od Armela, do toho ešte tam first hit, bash od toho Meldu, príde tam ešte aj Gabby, aby fakt zabili toho Sebastiana, ale nečo zpropetá, čo sa im nakoniec podarilo, ale pozrite na toho Sandkinga, ktorý je tam chytený momentálne, a Jerexov Echo Slam zatiaľ nebude stačiť na to, aby zabil ani toho Sandkinga, medzi týmto tam seká Gabby, hlava, nehlava, ďalší buyback tam teraz bol popnutý od toho Morplinga samotného, ktorý tam medzi tým bol vypnutý, uvidíme, či sa vráti do toho fightu, skúsi to urobiť na top.
Hobson ten tam skočil teraz momentálne a zničil dvojicu hrdinou pomocou toho trivoleju a pomocou toho avalanču, ktorý tam skočil. Ale pozrite na Gabiho, ten padá, bude musieť možno buybackovať naspäť. Topson to ešte zatiaľ prežíva, snaží sa zrušiť ten silence na ňom, ale zatiaľ Gabi ešte bude môcť ísť ďalej a Topson bude mŕtvy. 2 minúty OG nemajú teraz svojho midlanera. Nakoniec si ešte Teams tá celý čas zachrániť, veľmi pekný Blink, ktorý ho zachránil pred tým adaptive strikeom, ale pred tým meteralom, kto tam letelo Danu, ten nebude mať buyback, ešte kukuskáče agresívne do sočky, ten tým pádom sa odtiaľ určite nedostane JRX spolu s Danom, ale musia veľmi rýchlo utekať preč. Ešte tam očividne TNC to chcú celé chytiť, tá trapka ich bohužiaľ nechytila. Teams tu s jedným HPčkom a s tým gemom. To chce celé ešte využiť, ale pozrite sa na to. Ana ho tu síce našiel, do toho príde tá Fizura ešte spolu so Sebastianom a OG. Našli jeden veľmi dôležitý kill Kuku. Ten teraz pocítil ten bonusový cast range od Anu. Ale tam príde o tie Windkins a D-Buyback do toho, ale tam máme problémok vzadu práve Anu. Ten dostáva stuník, ten dostáva Silent, ale pravý fokusovaný hrdina je práve Armel. Ten sa bude musieť takisto buybackovať. Všetci tí hrdinovia už nemajú buyback, ale od Teamsa tam prišiel game winning shackle na dva targety. Pripravil to jak na zlatom podnose Gabimu. A to znamená, dámy a páni, pravdepodobne koniec celej tejto napínavej game 3. Gabi už ide na ten middle, už to podľa mňa budú chcieť ukončiť, pretože to je 110 sekúnd mŕtvý Morphling, 110 sekúnd mŕtvý Furion a ešte stále 50 sekúnd mŕtvý Topson. Double damage si tam Gabi zobral, aby toho nebolo málo. No a nakoniec spamovanie SEP bude viesť TNC až podľa mňa k ukončeniu tejto hry. Je tam stále, ale ešte Jerex s Ecoslamom, to netreba úplne zase tak moc podceňovať a nakoniec ho tam Gabi skúsil nájsť. Jerex ale mal dostatočne rýchle prsty na to, aby sa odtiaľ ešte dostal. Dobre, tá väža tá umre na 6 ráno toho Svena samotného a vyzerá to, že Gabi to pôjde proste ukončiť, on sa s tým absolútne nebude srať, toto je jednoznačne opportunity, ktorú musia využiť. TNC je tam zadu chytený ešte Jerex, ktorý tam podľa mňa chcel skákať, ale bude popravený, sočka bude nenásledovať, Jerex sa síce ešte buybackol, bude tam môcť hodiť kľudne ten echo, ale tam už je refresher shard popnutý na Gabim a TNC nakoniec po neskutočne tučnom clashi a po game winning teamsovom šekle získavajú celú túto sériu a postupujú k týmu NIP do winner matchu tejto skupiny smrti. A ja sa konečne môžem nájsť, boys. Neskutočné. Ja som čakal, že to bude nejaká 20 minút rapovačka a ono ne, tyme, a ono ne. A ono ne, boys. A myslím, že som vám to zhrnul dostatočne v tej hre. Bolo tam 5 betov na TNC, 9 betov na OG. TNC ale nakoniec to teda dotiahli do toho víťazného konca, ale musím povedať, že tie série dneska sú úplne brutálne vyrovnané. Fakt sú brutálne vyrovnané.